Piatok 6. novembra 2015 sa na Strednej pedagogickej škole v Levoči uskutočnilo vyhodnotenie súťaže o najkrajšiu, najútulnejšiu, najkreatívnejšiu a najčistejšiu triedu školy. Súťaž vyhlásili členovia žiackej školskej rady v polovičke októbra. Študenti všetkých tried neváhali a pustili sa do svojich kreatívnych nápadov a myšlienok. Vyťahli pastelky, fixky, papiere, nožnice a využili všetko svoje nadanie, talent a umelecké schopnosti. S našou kamerou sme navštívili žiakov druhých ročníkov, ktorí sa tiež zapojili do projektu našej žiackej školskej rady. Prišli sme do kúta tejto triedy a je tu ten spomínaný bar a niečo tu robí Tibor, tak som prišiel sa ho spýtať, že čo tu robíš a ako si predstavujete ten bar? Vlastne tu si môžeme všetci z našej triedy robiť čaj, kávu, horúcu čokoládu. Záleží na výbere, jasno. A podávate to aj učiteľom, že nejaké tu príde paničielka nejaká, dáte si niečo zdarma, alebo je to spoplatnené? Môžeme prísť aj my, žiaci z druhých tried? Ako sme ochotní sa podeliť a pohostiť aj pocestných. Pocestných, dobre. Ďakujeme, to je všetko. Vidím, že v tejto triede je taká príjemná pracovná atmosféra. Povieš nám, Viktória, že čo to vlastne robíte a čo to tu stvárate? No, snažíme sa z našej triedy urobiť, aby sme v našej triede vlastne mali pocit domova. Že sme sa rozhodli zapojiť z tohto dôvodu, že chceli sme, aby aj naša trieda bola tiež esteticky upravená, čiže aby bola pekná a že by, keď učitelia do nej vojdu, alebo žiaci, ktorí majú v našej triede nejaké iné hodiny, že by mali taký príjemný pocit, že sme tu zrobili vlastne spoločnú estetickú prácu a vytvorili nejaké dielo v našej triede. Naša škola sa premenila na jeden veľký rozprávkový dom, v ktorom žiaci preplávali ďaleký Karibik na pirátskych lodiach, vrátili sa späť v čase či nazreli do budúcnosti. Pripomenuli si svoje obľúbené rozprávky, zatancovali si swing a twist a tí najstarší sa svojou výzdobou rozlúčili so strednou školou. Hodnotené bolo naozaj všetko. Od hygieny triedy, cez fantáziu, prepracovanosť a najmenšie detaily až po celkový dojem. Najkrajšie prevedenie týchto kritérií hodnotilo vedenie školy spolu s členmi žiackej školskej rady. Po sčítaní všetkých bodov sa v tabuľke na 3. mieste umiestnila 3. A, druhý v poradí boli študenti 3. B, no a najväčší počet bodov získala trieda 4. B, ktorá si vyslúžila aj odmenu v podobe sladkých mafínov. Víťazom samozrejme patrí gratulácia, no cieľom tejto súťaže bolo, aby všetci žiaci premenili svoju triedu na neobyčajnú a originálnu miestnosť, v ktorej odzrkadlia svoj talent, nadanie a úsilie. Sme radi, že bol tento cieľ splnený a všade je čo odberať. Vďaka patrí všetkým iniciátorom súťaže, nášmu vedeniu za ich hlasy, ale hlavne všetkým žiakom, ktorí prispeli svojim schopnostiam a zručnostiam k výzdobe triedy.